Drahí priatelia, vítame vás opäť po týždni v našej ďalšej časti našej relácie 20 minútovka. Či už nás pozeráte prostredníctvom Facebooku, YouTubeového kanálu, Instagramu alebo našich podcastov, prajeme vám, aby ste mali príjemný zážitok aj z dnešnej relácie. Dnešná relácia bude troška iná, ako boli ostatné, už len z toho dôvodu, že bude mať hostia, ktorý nebude tu s nami v štúdiu, ale spojíme sa s ním cez našu techniku. Spojíme sa s ním do Spojených štátov amerických. Je to host, ktorého si ja osobne vážim. Je to v určitých sférach aj nejaký môj vzor. Je to človek, ktorý je presťahovaný momentálne do Spojených štátov amerických. Robí finančného riaditeľa v jednej nemenovanej firme. Má za sebou službu v jednom z najväčších amerických zborov u pastora Joela Osteena v Lakewoode. Momentálne navštevuje cirkev Calvary v Naperville. Dnešným hosťom bude človek, ktorý je nielen môj brat v Kristovi, ale aj môj pokrvný brat. Budeme sa rozprávať s môjim bratom Radom Kapustom. Rado, vítam ťa. Ako sa máš? Výborne. Na úvod je mi cťou a potešením, že si na mňa takto spomenul a že sa môžeme porozprávať takto na diaľku. Áno, ďakujeme za tvoj čas, lebo verím, že teraz je u teba práve poludnie, takže troška sme indisponovaní aj v tomto, ale verím, že to dobre dopadne. Našou témou dnešnej 20 minútovky bude téma Amerika a konkrétne o tom zo zákulisia amerických volieb alebo zo sveta z Ameriky. Tak Rado, aká je momentálna situácia v Amerike? Na úvod by som povedal, že situácia nie je taká, ako ju popisujú médiá. Médiá majú silnú silu, majú vplyv. A realita nie je úplne taká negatívna, taká zlá, ako sa vieme dočítať, či už cez médiá alebo cez sociálne siete. Dá sa povedať, že sú tu také štyri hlavné témy, ktoré v súčasnosti prebiehajú a na ktorých sa diskutuje a na ktorých sa ľudia zamerajú. Je to samozrejme COVID-19, ako istotne viete. Amerika má dosť vysoké čísla, okolo 7,6 milióna ľudí je nakazených. Cez 210 tisíc ľudí už podľahlo tejto pandémii. Ďalej národom panuje diskusia ohľadom rasovej neprávosti, ohľadom zásahov polície a protestom, ktoré nasledovali. Takisto je tu dosť silný zápas medzi ideológiami ľavice, liberálov a tej také konzervatívnej pravice. A samozrejme sú tu práve prezidentské voľby, ktoré sú pred nami. To je vždycky každé 4 roky téma číslo 1. Áno, dneska to bude asi viac o faktoch. Budeme sa snažiť vám tie fakty podať tak, aby ste z toho niečo mali. Nepôjdeme až tak do nejakých hlbokých vecí. A budeme sa snažiť za týchto 20 minút priblížiť momentálne tú situáciu, ktorá tam panuje. Zdá sa ti, že sa verejnosť otriasla po tých protestoch, ktoré tam boli? Myslím si, že áno, hoci veľa ľudí bolo zaskočených. Veľa ľudí si nevedelo predstaviť, že tie pokojné protesty môžu prerásť do rabovania, ničenia majetku, budov a že sa dokonca vedia dostať do vidieku a že ohrozené sú aj biznisy alebo také miesta, ktoré predtým, v ktorých predtým bol pokoj. A ľudia boli prekvapení, že polícia nevedela zasiahnuť, nevedela zakročiť, nevedela včas reagovať na vzniknutú situáciu. Takže veľa ľudí sa pýta otázku, ako to je vlastne s políciou. Veľa politikov na jednej strane sú buď opatrní a nechcú pomenovať fakty, aké sú. Na strane druhej niektorí využívajú túto situáciu samozrejme na politickú agendu. Ale istotne spoločnosť zažila niečo, čo dlho nezažila. Určite je to téma aj predvoľobnej kampane. Istotne je to jeden z hlavných bodov. Áno, správa mi prebola informácia, že prezident Trump má momentálne COVID, koronavírus dostal. Zdá sa ti, že to nejako zvláda dobre? Môže mu to pomôcť alebo uškodiť v najbližších dňoch? Jeho diagnóza bola veľkou správou. Trump, treba vedieť, že od začiatku, od vypuknutia pandémie, bol veľmi aktívny. Stále cestoval, stretával sa s mnohými ľuďmi. Hovorí sa o jeho protikandidátovi, že 3-4 mesiace nevyšiel z pivnice, že odtiaľ viedol svoju kampaň. Môže to mať pozitívny vplyv, že vyjde z nej ako víťaz, bude hovoriť ľuďom
pozrite sa, dostal som, zvládol som, nemusíte sa báť. Na druhej strane tá opozícia, takže nedodržiavajú sa opatrenia, nenosia sa masky, ako by sa mali, prezident nie je príliš opatrný a podobne. Je veľmi zaujímavé, keď ho pustili teraz z nemocnice, myslím, že cez víkend, v nedeľu alebo v pondelok to bolo, jeho prvé vyjadrenia boli, ukázal palec hore, že mal sa dobre, netreba sa báť, nebojme sa, nepodľahnime tejto chorobe, sme silní. To znamená, dával doslova použil aj výraz nebojte sa, výraz, ktorý Ježiš často používal. Myslím si, že to bol dobrý signál, ale samozrejme v politike sa to zneužíva, bere to na ľahkú váhu, tvrdia jeho kritici a podobne. Áno, takže máme dvoch kandidátov. Poďme si ich tak troška rozobrať. Hej. Máme na jednej strane Bidena, na druhej strane Trumpa. Tak poďme sa povenovať na chvíľku Bidenovi, že čo také základné kroky, ktoré on presadzuje, alebo základnú agendu, ktorú má. Uh-huh. Joe Biden je známy tým, že v politike je už niekoľko desaťročí, 47 rokov. Bol dokonca viceprezident pre prezidenta Obamu. Je zástanca voľby ženy, čo sa týka interrupcií, je otvorený na diskusie predložiť tú dobu, ktorá je teraz legálna, kedy tie interrupcie môžu prebehnúť. Je za zvyšovanie dane pre úspešných ľudí, chce zvýšiť dane pre korporácie, je veľmi otvorený globalizácii, má veľké také v strane, v demokratickej strane sú silné také sociálne prúdy, to znamená starostlivosť o tých menej úspešných, starostlivosť o zdravotná starostlivosť je veľká téma. Sú tam aj veľmi extrémne v demokratickej strane socialistické smery, ktoré nie jednoznačne nezaprel ako kandidát. Je za otvorené hranice, nemá problém s nelegálnymi prisťahovalcami. Dá sa povedať, že v demokratickej strane, ktorej on je teda kandidát, nachádza taký odklon tradičných konzervatívnych hodnôt. Jeden taký príklad, keď bol kongres demokratickej strany, niektorí, ktorí sa zúčastnili, títo delegáti, dokonca mali problém povedať pri sľube vernosti nejakú takú poznámku ohľadom Bohu, takže aj ju vypustili z toho sľubu vernosti. Takže takto by som asi v skrátke charakterizoval Joea Bidena. Áno, na druhej strane máme republikána Donalda Trumpa. Tak aká je jeho agenda? Jeho agenda je dosť zrejmá a hovoria o ňom tí, ktorí ho samozrejme podporujú, že má výsledky. Na prvom mieste je ochrana ľudského života. Je veľký zástanca ochrany každého jedného ľudského života. Je v tomto veľmi neochvejný. Je silný podporovateľ Izraela, jeho politika je zameraná na Ameriku, to znamená, hovorí, vo všetkom sa prvej pozrieme na Ameriku, až potom na ostatný svet. Je za znižovanie daní, zvyšovanie ekonomického rastu, chce znižovať závislosť od Číny, s ktorou viedol vojnu počas tohto roku aj minulého. A chce deregulovať vládu a vplyv Washingtonu na bežného obyvateľa. Je silný zástanca hraníc pre Spojené štáty a takisto je veľmi striktný, čo sa týka nelegálnych prisťahovalcov a kto sa môže prísť a kto nie. Áno. Poďme sa troška povenovať teraz kandidátovi Trumpovi. Čo sa mu podarilo presadiť, keď bol v úrade? Čo môže povedať, že pozrite sa, toto som urobil, toto som iba nerozprával, ale naozaj sú to reálne veci, ktoré som pre Ameriku alebo či už pre svet urobil? Budem sa snažiť ich nejako vymenovať. Istotne nebude to z hľadiska nejaké dôležitosti, ale tie zásadné, ktoré ma napadli z môjho pohľadu. Na jednej strane je to teda, ako som spomenul, silná podpora Izraela. Ako istotne viete, je to prvý prezident po vyše 20 rokov, ktorý sa reálne rozhodol presťahovať hlavné mesto Izraela z Tel Avivu do Jeruzalema. Je taká zaujímavá príhoda, keď bývalý guvernér štátu Arkansas
Mike Huckabee sa rozprával s prezidentom po jeho zvolení, povedal mu, že sú dve veci, ktoré my biblicky veriaci kresťania považujeme za nemenné, a to je ochrana života a podpora Izraela a s tým súvisiace presťahovanie hlavného mesta. Trump sa údajne na ne pozrel a nejak tomu nechápal, nehal si to vysvetliť. A potom, keď sa po presťahovaní opäť stretli títo dvaja, tak pýta sa ho guvernér, že pán prezident, teda čo vás k tomu donútilo, že ste to urobili? A on povedal, že na prvom mieste som ti povedal, že to urobím, a na druhé zdalo sa mi to ako správne. Takže to presťahovanie Izraela, alebo hlavného mesta Izraela, bolo veľkou vecou. Tam sa ukázalo, že bez ohľadu na to, čo si celý svet myslí, možno nemal spojencov zo začiatku, povedal si, je to správne, urobím to. Na druhej strane, ako som takisto spomenul, ochrana života je veľmi dôležitá. Bol prvý prezident, ktorý sa zúčastnil každoročného pochodu za život, kde aj vystúpil ako rečník. Postaral sa o to, aby agentúra, ktorá sa volá Plánované rodičovstvo, bola financovaná z časti federálnymi fondami, aby tieto boli zastavené. To znamená, viacerí tvrdia, že zachránil množstvo už životov tým, ako sa to celé zastavilo. Veľa ľudí hovorí, je silná ekonomika. Treba sa na to pozrieť, aká bola americká ekonomika pred COVID-19 a aká je teraz. Samozrejme, tá situácia teraz je iná. Ale pred COVIDom Amerika bola v najväčšom raste, najnižšia nezamestnanosť, najväčšia zamestnanosť, čo sa týka aj tých minorít, ako sú Hispánci, ako sú Afroameričania. Takže tá ekonomická situácia bola silná. Neustále by som povedal, že ten návrat je teoreticky dobre nastavený, nikto nevie, aká bude samozrejme budúcnosť, ale tá ekonomika bola dobre naštartovaná a dobre fungovala, vytvorili sa nové miesta. Nominoval dvoch sudcov na to najvyššieho súdu, ako možno viete, títo sú nominovaní na to životie. A najvyšší súd v Amerike sa zaoberá dôležitými otázkami a rozhodnutia najvyššieho súdu má vplyv potom na jednotlivé štáty, ktoré sú tam. Nominoval už dvoch kandidátov a teraz v podstate sa je veľká diskusia o treťom kandidátovi. Keď sa mu podarí presadiť tú tretiu kandidátku, ktorú teraz navrhuje, konzervatívna väčšina by bola, je tam 9 sudcov, teraz by bola väčšina tých konzervatívnych. A toto je niečo, čo z hľadiska tých komod je maximálne dôležité. Dosadil aj ostatných sudcov do nižších súdov. Je veľmi silný tých hraníc, istotne viacerí si robia sránu z toho, že vybudujeme stenu a Mexičania ju zaplatia, to bol taký jeho výrok. Ale tá stena sa buduje a viacerí ľudia veria, že viacero nelegálnych prisťahovalcov alebo kriminálnikov neprišlo do krajiny. Len pre informáciu, ročne sa odhaduje okolo 500 000 prisťahovalcov nelegálne do Spojených štátov. Takže tieto čísla sú dosť vysoké. Takisto je dobré spomenúť, že oslobodil pastora Andrew Bransona, ktorý bol pastor v Turecku, americký, bol väznený kvôli tomu, že sa nepáčil tam ešte vláde. Trump nemal problémy proste zaviesť sankcie voči Turecku, ak ho neprepustia, a všetko sa to vedelo zrealizovať. Takže sú to také drobné veci, ale je veľký zástanca náboženských práv, ochrany slobod. Je dôležité povedať, že Trump má okolo seba taký poradný orgán, ktorá na čele je Paula White, ale štandardne viac ako desiatky, možno 50 pastorov sa pravidelne stretáva s Trumpom. Trump sa neháva modliť za seba, stretáva sa s ľuďmi, ktorí mu vedia vysvetliť nejaké veci na základe biblickej histórie alebo proroctiev. Takže to je niečo, čo v Amerike predtým do takej miery myslím, že nebolo, že White House alebo Bielý dom by bol tak otvorený naproti kresťanstvu a tej biblicko-kresťansko-židovskej tradícii alebo hodnot, ako je to teraz. Áno, keď poznáme Trumpa, vidíme, že to nie je moc taký uhladený politik, že je to politik, ktorý má svoj prejav, ktorý možno, aj keď ste niektorí sledovali tú politickú diskusiu, ktorá bola teraz predvolebná, tak bolo to veľmi až také primitívne a na naše slovenské pomery možno až nečakané. Skákali si do reči, hádali sa. Čiže má svoj prejav. Prečo ho ľudia majú radi a prečo ho volia? Trump je taká neriadená strela. Proste nikdy nevieš, čo z neho vyjde, nikdy nevieš, čo zatvituje, nikdy nevieš,
čo povie, rád sa vyjadruje ku každej veci, ktorú vidí. Niektorí ľudia tvrdia, že spí 2-3 hodiny denne a niekoľko hodín trávi na Twitteri. Veľa vyjadrení je takých, že sa človek až chytí za hlavu. Veľa vecí je niekedy za starý rozum. To treba povedať, to je fakt. Trump není politik, ktorý sa dobre počúva, keď sa porovná s politikmi typu Barack Obama, ale všetci ostatní prezidenti. On není politik, on sa nikdy ani nejakým spôsobom netváril, že bude politikom, ale čo je treba povedať je, že keď sa niekto pýtal, pamätám si, keď sa niekto opýtal jedného pastora, Prečo Boh môže a ak používa, ak teda veríme, že Boh používa Trumpa, ako môže využiť niekoho ako Trumpa, tak na to je jednoduchá odpoveď. Boh využíva teba a mňa. Nie sme dokonali, každý máme chyby a Boh, aj v Biblii vidíme príklady, kde využíval nedokonalých ľudí. Či už sa pozrieme na Mojžiša, na Abrahama, na Dávida, či sa pozrieme na Ráchel, alebo sa pozrieme na apoštola Pavla. Boh vždycky povoláva ľudí, s ktorými možno spoločnosť nesúhlasí, nevedia, čo sú zač, ale Boh má plány, ktorým možno my nerozumieme, ale treba povedať, že Boh presne vie, čo robí. A my možno, že až s odstupom času začíname týmto veciam správne rozumieť. Áno, ako prežíva cirkev v Amerike kampaň, respektíve aký má vzťah k Donaldovi Trumpovi? Je to nejaká cirkevná téma? Je možné, aby pastori sa nejako k tomu vyjadrovali, burcovali ľud, presadzovali svoje názory, alebo je to úplne z toho ich miesta nekorektné? Má okolo seba znovu zrodených ľudí, ktorí rozumejú biblickým proroctvám, ľudia, ktorí majú život, ktorí slúžia v cirkvi, ktorí rozumejú Božiemu slovu, ktorí majú nejaké hodnoty. Že tá prezidentská prvá bola katastrofa, bola. Proste to, keby som bol nerozhodný volič v Amerike, tak mám asi problém, lebo na základe toho sa neviem rozhodnúť, bolo to neslušné. Bola príležitosť proste povedať nejaký názor bez prerušovania. Bolo to skôr také osočovanie, bolo to skôr také nazývanie sa, obviňovanie a tak ďalej. Diskusia v stredovečer bola trochu iná. To už boli uhladenejší politici, ktorí sú tam. Mike Pence je znovuzrodený kresťan, ktorý stojí za službou alebo za prezidentom Donaldom Trumpom. Je to asi taký najvplyvnejší kresťan, čo sa týka vplyvu vo vláde prezidenta Trumpa. Je tam Ben Carson, čo je zaujímavé, obidve hovorkyne, predchádzajúca Sarah Huckabee aj terajšia Kaja McKinney, sú znovu zrodené kresťanky. Niektorí hovoria, že to je najťažší job vo Washingtone byť hovorca alebo hovorkyňa prezidenta. Asi vieme prečo, lebo stále treba obhajovať, čo povie a podobne. Čo je zaujímavé, má aj proste poradný orgán, takou poradkyňou, hlavnou poradkyňou je Paula White, ako som spomenul. A ňu má prístup do Bieleho domu viacero vplyvných kresťanských pastorov, ktorí sa už aj stretli s prezidentom Trump. Greg Laurie, Jensen Franklin, Samuel Rodriguez, Franklin Graham, viacerí, asi by som chceli, ale ten prístup k Bielemu domu majú kresťania taký otvorený asi ako nebol. Čo je dôležitý, kresťanov sa automaticky začal modliť za Trumpa, ako náhle bola ohlásená, že má COVID-19, automaticky sa zmobilizovali kresťania, pastori a modlia sa za ňa neustále. Áno, blížime sa ku koncu. Vedeli by sme rozprávať veľmi dlho, vedeli by sme sa o týchto témach rozprávať naozaj nie len 20 minút, ale o mnoho viac. Ale predsa len ešte nakoniec jedna otázka. Aká je momentálne situácia v amerických zboroch? Ako vnímajú pastori to, že niektoré zbory sú zavreté? Ako ľudí burcujú k tomu, aby žili zbožný život a aby tá návštevnosť cirkvi nebola iba taká online kresťanstva? Samozrejme, každá cirkev, každé mesto, každý región je iný, ale treba povedať, že viaceré cirkvi ešte doteraz neotvorili. Neotvorili bohoslúžby a majú ešte stále len online vysielanie bohoslúžieb. A sú to už niekoľko mesiacov. Keď kresťan, či vie fungovať bez Božieho diela, bez cirkvi tak dlho, samozrejme isté obdobie na to milosť je, ale aj teraz, keď sa už cirkvi otvorili alebo otvárajú, tá návštevnosť v cirkvách nie je ako bolo predtým. Niektoré čísla odhadujú, že až 25% cirkvi má riziko byť zatvorené.
A teraz sa teda ukáže, že nakoľko kresťania sú kresťanmi. Či naozaj cirkev a budovanie Božieho diela je priorita. Samozrejme, politika a cirkev je to ťažká diskusia, lebo môžeš mať na jednej strane ľudí, ktorí sú extrémni a hovoria, toto je najdôležitejšie voľby v histórii, proste sústreďujú sa na výsledky volieb, ako keby mal prísť Ježiš spasiteľ samotný. Na druhej strane sú ľudia, ktorých to nezaujíma. Samozrejme, vždycky zdravý je ten stred. Ale čo je veľmi dôležité, je, aby ľudia pochopili, aj kresťania, že aj v týchto časoch, v ktorých sme, logika budovania Božieho diela je veľmi, veľmi dôležitá. Kresťania, aj náš pastor, podporuje, aby sa modlili, aby sa zúčastňovali bohoslúžieb, ak je to čo len trochu možné. Aby spoznávali Boha, aby budovali Božie dielo a aby samozrejme brali to poslanie šíriť evanjelium Ježiša Krista ďalej vážne, lebo žijeme vo veľmi zaujímavom čase a rok 2020 samozrejme je fantastickým rokom v mnohých oblastiach a treba veriť, že to najlepšie ešte len stále pred nami. Rado, ďakujem ti za tvoj čas. Vedeli by sme, ako som spomínal, rozprávať o tom dlho. Podali sme vám také stručné informácie, ktoré aspoň z časti možno vedia vám priblížiť to, ako v Amerike prebieha táto predvolebná situácia, alebo to, čo ide možno z médií, nie vždy ukazuje to, ako v skutočnosti sa veci majú, lebo veci sú niekedy zobrazované úplne inak, ako vyzerajú. Ďakujeme ešte raz za tvoj čas a budeme radi, keď po voľbách to spolu zhodnotíme a zase sa s nami spojíš. Ďakujem za pozvanie, pozdravujem domov, pozdravujem rodičov, rodinu, známych, Božie dielo na Slovensku. Pozdrav celú rodinu, nech je Pán s vami. Témou dnešnej 20 minútovky bola Amerika, predvolebná kampaň. My sa tešíme na to, že sa uvidíme zase o týždeň, kde bude zase trilógia venovaná manželstvu, mužom, ženám a rodine. Takže tešíme sa na to, že si nás vypočujete. Majte pekný čas. Dovidenia.